5. májové popoludní vám prajem. To je také symbolické teda, že 5.5. o 5. vlastne otvárame 155. by bolo ešte krásne, ale 152. výstavu v galerii na Tehlane, takže dovolte mi privítať vás v prístoroch našej, a dúfam, že aj vašej galerie. V mojom mene, v mene pána Klementa, v mene galerie na Tehlane, ale takisto aj v mene Rotary klubu z Bohem, ktorý s nami spolu vlastne túto galériu prevádzku, ak nejak pomáha vlastne zabezpečovať ten život tej galérie. Takže príjemné, naozaj krásne, skoro už letné popoludne. Ja sa ospravedlňujem za tento môj hlas, ale mám alergia, takže snažím sa zo všetkých síl, aby som bol počuteľný. Takže dovolte mi privítať pána Andyho Phoebeho. Ktorý v našej galerii vlastne predstaví svoju tvorbu. Pán Phoebe je učiteľ angličtiny, alebo teda lektor angličtiny, učí v Bratislave, ale výpadnému umeniu sa venuje veľmi dlhé obdobie. On nám asi povie viacej o tom, odkiaľ čerpá námety, odkiaľ čerpá inšpiráciu na tieto svoje diela, takže ja nechám hovoriť jeho, alebo v prípade jeho partnerku, keď nebudeme rozumieť, ale myslím si, že tá reč umenia je tak univerzálna, že ako on rozumie po slovensky, tak my budeme rozumieť aj angličtine a jeho pohľadu vlastne na jeho umelecké diela. First of all, thank you to Josef for giving me this opportunity to show my work. Prvom rade by som chcel poďakovať Josefovi, že mi dal možnosť ukázať nám svoje umenie, svoje malby. I think everyone recognizes he's a very special person. Asi všetci ho poznáme a je to skutočne výnimočný človek. Our thoughts are with him and his family at the moment. Myslíme na ňo aj v tejto chvíli, aj keď tu s nami nemôže byť. Also thank you to my daughter for doing some writing about the work. Chcel by som poďakovať aj svojej dcere, ktorá napísala niektoré popisky k mojej práci. Thank you to Barbara for everything and translation. Ďakujem Barbore za všetko aj preklad. And thank you for giving up the time to come look at my work. I appreciate that. Thank you. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli, že ste venovali svoj čas a prišli sa pozrieť na moju prácu. Takže možno potom v rámci takej neformálnejšej debaty budeme mať možno čas a prístor sa opýtať na tie inšpirácie alebo na to, čo je vlastne zdrojom toho, z čoho tie diela vznikajú. Ja ešte mám takú drobnosť, ktorú by som chcel dáme poďakovať za to, že prišla vlastne vždy za každým mužom stojí silná žena, takže ďakujeme pekne. Jeden autogram. Takže na drobné občerstvenie, ponúknite sa, popozerajte sa, nasávajte to krásne umenie.